Začalo to sledovaním na Instagrame, volal sa Diego a telo mal neskutočne vymakané. Keď s ním začala písať, bola mokrá v okamihu. Dal najavo, že chcel by vidieť jej rihu. Neváhala a fotky mu poslala. Snívala, že by sa na jeho hlas prebudzala. Hneď sa tešil, že je taká naivná a hlúpa. Dobre, že mu za to neplatila piča tupa. Strašné veci sa to tu nadejú, ale ona chcela cítiť len lásku a nehu. Chcela Diega vymakaného frajera. Keď mu poslala to, čo chcel, sa na ňu vyjebal. Ona tomu neverila a potom pochopila, že aj to, čo mala, navždy stratila. Začala plakať, nevedela, čo má robiť. Musela svoju identitu zmeniť, zahodiť. Ukázal jej svoje z internetu stiahnuté fotky. Nakoniec uvidela, že má od hovna spotky. Povedala mu, že ju to strašne serie. On na to, že si ich hneď vyperie. Ona bola naivná a aj tak mu verila. Potom pochopila, že Minžu zo seba spravila. Tak to je stále, moji milí kamaráti. Keď žena hľada niečo viac, aj to, čo ma stratí. Už radšej nehľadajte nič ženy vážené. Ostanete ako Diega spotky, osrané nechcené. Osrané nechcené. Ona chcela Diega vymakaného frajera. Keď mu poslala to, čo chcel, sa na ňu vyjebal. Ona tomu neverila a potom pochopila, že aj to, čo mala, navždy stratila. Ona chcela Diega vymakaného frajera. Keď mu poslala to, čo chcel, sa na ňu vyjebal. Ona tomu neverila a potom pochopila, že aj to, čo mala, navždy stratila.